Nahrávame, halo. Všetko v poriadku každého už tentokrát? Jo. Aj. Dobre, 386 pre 10. december. To číslo znie zle. 368? 368, dobre. Aké 368? 638. Ďakujem. Áno, ďakujem Osiris, lebo ja by som v pohode išiel z 368. Nemal by som v tom žiaden problém. Dobrý deň, vítame vás pri počúvaní pseudokastu číslo 638 pre 10. december 2023. Vo virtuálnom štúdiu vítam Miroslava Gabika, alebo Osirisa. Čau. Jakuba Rafajdusa, alebo Kupka. Ahojte. A ja som Radoslav Lasatý, alebo Martin. Čaute, sme podcast do vede a skepticizme. Vede sa nevenujeme profesionálne, takže ak nájdete nejaké nepresnosti, nezrovnalosti, píšte na kontakt @pseudokast.sk a my sa opravíme, doplníme v jednej z nasledujúcich častí. No, čo ste robili minulý týždeň, chlani? No, Osiris, čo si robil? Odhadzoval som sneh. OK. Na to si Staval dobre tovarenú spomínam. faktóriu. Áno, aj na to si spomínam. My sme mali zabíjačku, aj keď spracovávali sme prasa, lebo tým, že starka už veľmi dlho prasa nechová, ale tradície ostávajú, tak sa to robieva tak, že si objednáme dve polky prasaťa a potom vlastne pokračuješ rovnakým spôsobom, akurát teda... Ale ono je to už vypitvané, nie? Tým pádom, keď si objednáš polku, či máš tam aj vnútornosti aj všetko? No akože áno, ale prídu v rôznych balíkoch. Áno. Tak. No a to polka je pozdĺžne alebo šregom rozrezané? Pozdĺžne. Sa to reže. Šregom. Ma napadlo buď šregom alebo kantom. No v zásade by to bolo jedno, lebo sa berú dve polky toho istého prasaťa. Takže v konečnom dôsledku tak či tak dostaneš to celé. Ale sa platí za polku, hej. Nie, platíš za celé, to tak, len skrátka, že nepríde ti to domov ako celé prasa, ktoré potom musíš ešte pitvať a tieto srandy, ale príde ti to už ako vlastne vyčistené, bez krvi a takýchto vecí. Hej, takže si nerobili tie krvárničky, či jak sa volajú. Ale áno, tie robili, veci. lebo tá to krv ti príde, hej? Áno, len proste oddelenie. Nemusíš ty už to prasa z toho nejakým spôsobom zbavovať. Hej, že odchytávať do misky. Praženicu s mozočkom ste si robili? Áno, ja nie som toho fanušik, ale robila sa, hej. Ja neviem, myslím, že to som nikdy nejedol. Mne to nejak až tak akože extra nechutí. Lebo to máš, že mozog je plus minus, ja neviem, 90% alebo koľko je to proste iba tuk. Tak to máš proste ako keby si spravil praženicu a dal do nej 4 kg masla. Neviem, nejak extra mi to nešmakuje. Ale teda k čomu sa chcem dostať je to, že spravili sa klobasy a klobasy treba dlhodobo udiť a tým, že ja môžem pracovať z domu, tak som robil pondelok, útorok alebo útorok, stredu z domu od našich a sledoval som klobasky, aby sa udili v poriadku. Máte dobrú udeniareň, hej? Takú plechovú chajdu na to len, alebo už dač normálne? Práve, že je to spravené tak, že má taký akože vonkajší krb, ktorý má iba veľmi široký komín. To znamená, že keď udíme, tak vlastne nemôžeš tam mať plameň, musíš tam mať len veľmi jemnú pahrebu a na to máš akože dve polena dané, aby ti to nejakým spôsobom dymilo, ale kebyže tam normálne zakúriš, tak ich rovno aj ugriluješ, tie klobasy, čo tam sú. Hej, tak to si aj predstavím, že v krbe by to išlo rýchlo. Ja. A čo som chcel, niečo špeciálne tam dávali? Polena nejaké na bukovom dreve udené, alebo na čom ste to udili? No, pamätám si, že keď to oco ešte staval, tak dostal od niekoho tip, že najlepšie je na smrekovom dreve. A slivkovom.
A keďže sliviek je všade relatívne dosť a nejakým spôsobom akože už toľko nenosia tak vždy sa nejaké to slivkové drevo nájde, tak tým pádom vždy je taká tradícia, alebo vždy sa u nás udí iba na tom slivkovom dreve. Ale viem, že niektorí ľudia sú zase takí, že áno, iba na bukovom, alebo iba na takomto špeciálnom a nikdy som to neporovnával. Celkom by ma zaujímalo, že či sú v tom akože nejaké očividné chuťové rozdiely. Tiež by som chcel vidieť slepený test na to. Ja. No nič. Dobre, poďme sa povenovať nejakým novinkám zo sveta vedy, pseudovedy a tak. Ja som si povedal, že dám aktualizáciu k tomu, ako sa darí covidu, konkrétne Omikronu. Takže Omikron je tu od 22. novembra 2021, keď ho prvýkrát sekvencovali v Botswane v Južnej Afrike, kdesi. A bolo to na vzorkách, ktoré prišli z 11. a 16. novembra 2021. Krajiny zareagovali banom na lety z Južnej Afriky, Botswany a ďalších okolitých štátov, ale realita bola taká, že nový variant bol už dávno všade. Za pár dní prvé prípady vo Veľkej Británii, Taliansku, Nemecku a potom vlastne po celom svete. A Omikron mal tucet mutácií oproti delte, neviem, kto si ešte spomínate na deltu. A do začiatku vyzeral oveľa menej vražedne, za to sa šíril výrazne rýchlejšie a podľa výskumníkov vyzeral menej vražedne hlavne preto, lebo už veľa ľudí sa stretlo s pôvodnými variantmi covidu alebo malo vakcíny naň, takže menej ľudí šlo do nemocníc v porovnaní s predchádzajúcimi variantami. Ale Omikron sa zasídlil tak, že na 100% že zostáva v tej dobe a to vieme, že aj zostal a je tu s nami dodnes. V prvej vlne nakazil podľa odhadov polovicu všetkých obyvateľov Spojených štátov amerických, cez 150 miliónov nakazených naraz. Aj keď mal menšiu mieru hospitalizácií, nie naraz, ale proste vo veľmi krátkom slede, viac ako polovicu ľudí nakazil. Tak mal brutálne rýchly nástup a dostal výrazne viac ľudí do nemocníc, než tie dokázali zvládať. A väčšina krajín tiež ako USA na začiatku roku 2022 dostala poriadnu nakladačku od neho, myslím, že aj Slovensko. A Čína bola chránená drakonickými protipandemickými opatreniami, ale ľudia chceli trošku voľno od toho a diktátor Macko Tu povolil približne v novembri 2022 najlepší čas pre vírusy, podotýkam, takže za pár týždňov sa miliarda Číňanov nakazená, asi milión ich infekcií podľahlo. No a ako to skakalo z človečika na človečika, nové mutácie pribudali. Na začiatku 2023 sa začal šíriť nový vírus Omikron s názvom XBB. Mal viac mutácií z predošlých variant, výskumníci odhadujú. A vlastne už pri Omikrone predpokladali, že vznikol tak, že viacero tých covidov sa spojilo nejako a ako Power Rangers. No doslova v jednej bunke proste u imunokompromitovanej osoby niekde v Afrike je kopec kandidátov, čo majú HIV. Proste jedna infekcia prebieha, druhá prebieha, tam sa vírusy stretnú, vymenia si nejaké dáta a tak ďalej. A to isté bolo aj pri tomto, lebo vyzeralo, že má mutácie z rôznych variant covidu. A to je tak asi všetko k tomuto. A aktuálne teda nie. Čo som si čítal rôzne štúdie a tak ďalej, tak v jednom článku sa výskumník vyjadril, že aktuálne obdobie nazýva obdobím chaosu, že vírus mutuje jedna radosť. To je teraz 2023 pre zmenu. A v auguste 2023 vzniklo niečo, čomu sa nadáva BA286. Tiež odhad, že v imunokompromitovanej osobe sa stretlo viac rôznych infekcií, ale nemal sa nejako k svetu a proste neprebíjal ten štandardný variant, ktorý vtedy bežal. Zabudol som si poznačiť čísielko.
ale mal kopec mutácií a vzniklo niečo, čo mu nadávame JN1 a vyzerá, že to nabralo nový dých. Aktuálne odhad je, že bude mať heyday cez Vianoce, alebo tak proste cez tie sviatky, keď sa všetci postretávame a tak. No a nejaká štatistika len v USA medzi oktobrom 2022 a septembrom 2023 podľahlo covidu približne 80,000 ľudí. A teda zabíja podľa tohto, aspoň podľa CDC, asi 8-krát viacej ako stará dobrá, v odzovkách dobrá chrípka. Našiel som rôzne odhady, niekde píšu, že 10-krát viacej, niekde 3-krát, 4-krát, 2-krát. Čiže počkaj, to znamená, že ak sa tým nakazím, mám 5-krát väčšiu šancu, že zomriem, alebo že sa tým nakazí toľko ľudí, že ich zomrie 5-krát na toľko? úmrtie máš 5-krát väčšiu šancu, že na to umrieš, áno. Alebo 8-krát podľa CDC, závisí od toho, že kde pozrieš, hej. No jasné, ale tak to je tým pádom dosť akože silné, nie? Keď ja som bol v tom, že chrípka... Je to výrazne silnejšie, hej. Tak ja som videl aj také, že ja neviem, chrípka 3% úmrtí a COVID 7, hej. A podobne. Ale toto vyzerá dosť škaredo. Realita bude taká, že asi je to niekde medzi čedve. Neviem. No. JN1 bol prvýkrát objavený v septembri a teraz už dostal aj oficiálne meno. Volá sa V23DEC01. Tak to si oveľa nepomohli. Hej, akože musím povedať, že JN1. JN1 mohlo zostať a to som našiel na nejakom UK webe, lebo tam sa to momentálne šíri celkom, ale takto oni píšu, že sa šíri veľmi, ale mne to až tak hrozne neprišlo, keď som pozeral tie čísla. Vo Francúzsku podľa expertov cca 2 týždne dozadu, čo som pozeral, tak sa to šírilo fajne. A v Anglicku bolo pozitívne z JN1 302 ľudí, ale výskumníci podotýkajú, že sa testuje iba maličká frakcia chorých, takže reálny počet nakazených bude vyšší. A treba povedať, že výskumníci ďalej odhadujú, že vakcíny môžu zachrániť približne 49,000 životov ročne iba v USA, čo sa týka covidu. A o bonusoch ako prevencia proti long covidu a rôznym tým brain fogom a toto všetko spadá do toho, hej, tak ani nehovorím. Zároveň treba podotknúť, že vakcíny nie sú bez rizika, samozrejme tak ako nič v medicíne, ale to riziko je výrazne nižšie, ako keď sa človek nechá nakaziť vírusom. No a vyzerá to, že znova asi narážame na prístup vlád, čo v štýle, že čo absolútne nepáli, to neriešime. Ako vieme, naša vláda na Slovensku rieši úplne iné veci. A tých prípadov je zatiaľ málo, vyzerá byť. Uvidíme do budúcna. Alebo minimálne z toho, čo je reportované, ale zase keď sa netestuje, tak nevieme, hej. Takže to je fajn. No a výskumníci upozorňujú vyslovene, z štúdií som našiel, v budúcnosti nemôžeme vylúčiť vznik nových podlínií s vyššou infekčnosťou a patogenitou. Preto by sme mali priebežne a komplexne sledovať vývoj BA286 a podľa toho sa pripraviť na ďalšie hrozby. JN1 je mutácia z BA286, hej. Takže tak. A toto sa podľa všetkého nedeje, takže pravdepodobne potom na niečo fajné narazíme. Uvidíme, hej. Alebo možno nie. Ale ako poznáme vírusy a tieto veci, tak najskôr, hej. Teda senuté, počerknuté počiarov. COVID je tu s nami, hej, a už navždy zostane. Pravdepodobnosť je taká, že každý rok bude nová vakcína na to, ako premutuje. A podobne ako na chrípku a podobne. A ako vieme, vakcíny nie sú 100% a sú tam nejaké rizika. Takže toľko k tomu. Mimochodom, chcel som sa dať, alebo teda stále sa chcem dať zaočkovať a hľadal som, že ako to teraz funguje. A keď som zadal do Google slova ako očkovanie Slovensko alebo niečo v tom zmysle, tak prvý článok, čo mi vyskočil, bol zo Zemaveku. Je to zaujímavé, mne takéto veci vôbec nevyskakujú, ale tak mňa si Google pamätá, takže vie, že tam asi nie. Počkaj, schválne. Mňa si asi nepamätal. Takže prvý výsledok, čo som dostal, bol Zemavek. Ja mám
Ministerstvo zdravotníctva, NCZIT, Corona Go, Ministerstvo zdravotníctva, European Commission, Corona, NCZIT, Univerzitná nemocnica Louisa Pasteral, dôvera, Mytia, fakty Corona, nemocnica Šaca, dôvera zase a tak ďalej. Machruješ. Tiež som dal očkovanie COVID Slovensko a tiež tam mám samé oficiálne weby na začiatku. Hej, netuším, jak ty sa dostal na Zemavek. Aspoň je vidno, čo čítaš vo voľnom čase, jak ťa má Google zaradeného. Ale dobre, aspoň máme špióna. Áno. Hej. A čo si sa dozvedel teda? Vieš čo? Že ti to rozloží DNA, dostaneš infarkt a ešte čo? Práve že nie. Práve že to boli iba také veci. V živote som nevidel toľko úvodzoviek v článku, v ktorom nebola žiadna priama reč. Všade tam boli veci ako že OECD, či ako sa volá to ministerstvo zdravotníctva v Amerike. Taká známa skratka. Nie je podstatné. Povedzme, že CDC, Centrum for Disease Control. Áno, CDC, hej. Presne tak. Tá CDC hovorí, že toto je len v úvodzovkách niečo. A ako vravím, neuveriteľne. Dobre, okej, takto. V prvom rade. Keď som dal očkovanie COVID, tak tiež prvé 4 linky sú ministerstvo a 5. je očkovanie zo Žilinskej nemocnice. Očividne som musel zadať nejaké zaujímavé kľúčové slova. Mm-hmm. Okay. Aha, ale teraz si už nepamätám, aké. Si mal uložiť query. To si budeš pozrieť v mojej histórii, čo si hľadal tým chodom aktivitu na Google, teda ak si to ukladáš. Asi no. Ak si to neukladáš, tak Google si to ukladá aj tak, len ti to nezobrazuje. Teda oficiálne by nemali, ale no, ok. Srandičky. Nové informácie od EMA sú najväčším škandálom, aký kedy svet videl, vysvetľuje Weltwoche. Očkovanie nechráni pred infekciou ani prenosom. Dobre. Bavme sa o niečom rozumnejšom. No, skúste. Osiris, ideš sa tento týždeň baviť, alebo mám sa baviť ja? Nie, môžeme sa rýchlo pobaviť. Okay. A dnes sa budeme zabávať s materiálmi. A zaujala ma spravička, ktorá voľne naväzuje na správu, o ktorej som tu hovoril už dávnejšie, o tom betóne, čo sa samo liečil. Viete, v tom ten Ríme. Rímsky. Jo. No a teraz ma zaujal nadpis, že našli nejaký kov, ktorý sa takisto samo lieči. Takže pochopiteľne... To je 1000? Čo? Terminátora 1000. Aha. Samozrejme som si to musel rozkliknúť, aby som vedel, či konečne je to tu, aj ten Terminátor, alebo nie. A takže jednalo sa o nejaký... Vlastne tie samoliečiace možnosti kovu nie je úplne nový koncept. Už v 2013 vyšla nejaká štúdia, ktorá popisovala na základe modelov nejaký mechanizmus, podľa ktorého sa môžu nejaké trhliny v kove do určitej miery zacelovať. Hej, ale tu hovoríme samozrejme o nejakej mierke nanometre a tak. Hej. Žiadne také, že zlomíš železnú tyčku a zrastie sa spolu. No a tam hovorili o tom, že ten mechanizmus by mohol byť nejaký taký, že ako máš v tej štruktúre kovu, že vznikajú nejaké, oni to volali zrná, nejaké, proste neviem, či klástre, alebo proste nejaké štruktúry a pri tých nanotrhlinách, alebo budeme to volať napríklad mikrotrhliny, aj že tie zrná alebo tie štruktúry tak nejak sa proste siahnu do priestora okolo a sa teoreticky by vedeli nejak samozaceliť. Ale až teraz bola publikovaná štúdia, kde to pozorovali vlastne v skutočnom čase. Takže išlo o to, že vedci z Texasu si pozreli tam bola plátok platiny a bol to veľmi tenký plátok
a konkrétne mal 40 nanometrov na hrúbku. Oni ho zavesili do vakua a vystavili ho tej námahe, ktorú by sme bežne nazvali, že únava materiálu. To je opakovaný stres alebo nejaký ťah a pohyb toho materiálu. A to spôsobuje nejaké mikroskopické trhliny, ktoré sa tým kovom šíria. Oni sa potom môžu zastaviť aj niekde, keď sú tam proste tie nejaké irregularity v tej štruktúre. No ale proste nasimulovali tam takúto únavu a to nejakým špecializovanou technikou, ktorá proste ťahala za tento kov 200 krát za sekundu, že ho proste ako keby chcel roztrhnúť ako, neviem, list papiera, keď chytíš a ťaháš oba konce od seba. No a zistili, že podľa očakávania tam začali vznikať tie mikrotrhliny. No ale keď sa na to pozreli po 40 minútach, tak zistili, že tie mikrotrhliny sa začali pomaličky zacelovať. No a toto bolo celkom šokujúce, to bolo podľa všetkého prvýkrát, čo pozorovali takéto správanie sa kovu. A nie je úplne ani jasné, že ako to je, že aký mechanizmus tam spôsobuje to zacelovanie. Jedna z tých hypotéz je to, čo som hovoril, je ten model, ktorý to predpovedal z 2013. Ale ten tiež úplne nevysvetľuje, ako by sa to mohlo celkom diať. A jedna z hypotéz, lebo na to, aby ten kov, aby sa dal trochu do pohybu, tie štruktúry, tak typicky musíš mu dodať veľa tepla, aby sa trochu uvoľnil. No ale tu žiadne teplo tam nedodávali, takže jedno z možných vysvetlení, ktoré predostreli, je to, čo nazvali studené zváranie, a to sa deje vtedy, keď pritlačíš kúsky kovu do seba veľmi silno, veľmi, veľmi silno, a to až tak, že tie molekuly proste prekonáš tú odpodiv silu a tie atómy sa zviažu dohromady tých jednotlivých objektov. Hej. To znamená, že to je také zváranie, ako keby si mal dva kusy kovu a ten jeden sa veľmi rýchlo krúti a pritlačí sa k tomu druhému, že až sa tak rozžeraví. Akože rozumiem, že tam sa rozžeraví, ale svojím spôsobom nedodáva žiadne externé teplo. No ale teplo tam vzniká, ale toto je iné, pretože toto je, ja neviem, si predstav, keby si mal dva kúsky plastelíny a len ich pritlačíš o seba. Tam to je ľahké. No a to isté urobíš, ale so železom napríklad. Ale toto typicky sa nedeje, a to kvôli tomu, že sa tam nasyslia nejaké kontaminanty, napríklad tenká vrstva vzduchu. A to môže efektívne už v týchto mierkach aj zabrániť tomu, aby tam vzniklo to studené alebo došlo k tomu studenému zváraniu. No ale tým, že oni tento experiment vykonali vo vakuu, tak teoreticky tam vymizla táto prekážka. Ale treba aj zdôrazniť, že to je len hypotéza. Ten experiment nebol na to zameraný, aby zistil, čo to spôsobuje. Oni podľa všetkého ani veľmi nečakali, že proste niečo takéto uvidia. No, takže jediné, čím sa to dalo zavrieť, je to, že určite bude ďalší výskum v tomto smere, pretože keby sa to dalo nejako zužitkovať, tak by to dramaticky pomohlo priemyslu, lebo teraz keď vieš, že nejaké kovy sú namáhané, tak typicky tam musíš použiť toho kovu oveľa viacej, aby si to nejak vykompenzoval tú únavu materiálu. Čiže tu by aj samozrejme mohli byť obrovské úspory, aj menšia alebo ľahšia údržba a podobne. Lenže neviem, tým, že sa to odohráva na takýchto nanomierkach, tak by ma veľmi zaujímalo, či vôbec niekedy sa dostaneme k nejakej utilite toho, čo v nejakom reálnom živote by sa dalo použiť. Jasné. Ale bolo by zaujímavé, kebyže majú takúto samoopravujúcu sa napríklad vesmírnu stanicu. Že tam je, pokiaľ viem, ten problém s tým, že ti tam furt lietajú nejaké kusky kameňa a piesku, ktoré ti to tam môžu pokaziť. A kebyže to majú samozalepiace sa, to by mohlo byť celkom cool. Ale neviem, to mi príde trochu už veľká úloha, lebo tu sa jedná o to
v úvodzovkách hojenie tých mikrotrhlín, ktoré vznikajú tým, no, že jasné. Nie je tam nejaké pnutie toho materiálu opakované. Ja neviem, predstavujem si nejaký hák na žeriave napríklad, že tam opakovane. Jasné. Ja som zase si v prvom rade predstavil, že základ je mať vákuum. Takže... Alebo nejaké tieto súčiastky v strojoch. No ale tým, že keď naozaj... No ale ešte vidíš, a pozitívne je to, že sa to deje pri izbovej teplote. Takže to je celkom optimistické. No ale to, že samozrejme, ak sa ukáže, potrebuješ k tomu vákum, tak náhle je to dosť zbytočné asi. Lebo keď to potrebuješ niekde, ja neviem, v motoroch alebo v nejakej ťažkej technike, tak tam asi žiadne vákum nebudeš mať. Je to dosť možné. Je to vsia. Jo. Dobre, no a ja som mal ďalší týždeň, počas ktorého som toho moc zaujímavého nevidel, takže fallback na moje obľúbené, práve že na Reddite som nič nenašiel, takže fallback na Ig Nobelové ceny. A tu cenu za výživu tá pocestovala tento rok do Japonska a bolo to za štúdiu, v ktorej sa pozerali na to, akým spôsobom dokážeme nejak ovplyvniť chuť alebo ešte viac vylepšiť chuť. Hej. Dlho sme boli v tom, že máme tu horkú, kyslú, slanú, sladkú. To sú asi všetky, či ešte neviem. A umami. Áno, a potom sme prišli na to, že ešte umami, no a teraz sa snažia prísť na to, že ako inak ešte ovplyvňovať tvoje chuťové poháriky na to, aby si zažil niečo iné. No a opäť táto štúdia je niečo podobné ako s tým špeci záchodom, o čom som rozprával minule, že je to vlastne iba popis toho, ako to vyzerá a ako by to malo fungovať. To znamená, že tentokrát si výskumníci pripravili slamku pod napätím a paličky pod napätím, s tým, že tá slamka sú vlastne dve slamky, s tým, že slamky sú spravené ako katoda a anoda a na to, aby si uzatvoril obvod, sa musíš dotknúť ústami alebo musíš mať obe v ústach a vtedy dokážu uzatvoriť obvod. Takisto podobne na tom sú paličky, ktoré vytvorili s tým, že jedna je plus, druhá je minus a v momente, ako ich máš v ústach, tak sa cez tú potravu dokáže uzatvoriť obvod. S tým, že pri tých paličkách tomu úplne, alebo takto. Pri nápojoch hovorili, že najlepšie fungujú jonťaky a všeobecne nápoje, ktoré sú nejakým spôsobom vodivé. A tam si to viem predstaviť, že OK, môžeš mať nejaké napätie bez toho, aby si úplne začal s elektrolízou. A celkom by ma zaujímalo, ako je to pri tých paličkách, lebo opäť oni len uviedli, že takto to vyzerá, takto to funguje, tu máš gombík, ktorým si vieš nastaviť, že aké veľké napätie, ale nemajú žiadne výsledky s tým, že takéto niečo by už skúšali. A teda by ma zaujímalo, že či keď si naberáš rezen tými paličkami, takže či si ho akože na novo neuvaríš. Vieš, keď tam... Nemyslím, že to bude až také. No veď toto práve, ale na druhej OK, jasné, neuvaríš na novo. Samozrejme, áno. A len potom ma zaujíma... Nie, asi som sa zamyslel zle. Išlo mi o to, že vzhľadom k tomu, že ho neuvaríš, tak tým pádom to znamená, že ten rezen sa bude správať ako izolant, ale to sa navzájom vôbec nevylučuje, ono kľudne môže byť aj niečo v strede. Takže nie, ja som sa len zle zamyslel sám so sebou. No. Čo bolo zaujímavé, tak to bola začiatok a koniec štúdie, kde na konci hovoria, ako by to chceli využiť. Napríklad, že pomocou toho, že nejakým spôsobom dodáš elektrinu do jedla, ktoré konzumuješ, tak by si mohol teoreticky rozoznať, že koľko CO2 sa tam nachádza. A tým pádom oni sa to tam snažia nejakým spôsobom predať v zmysle, že by si mal akože
ďalší vnem. To znamená, že by si dokázal napríklad rozoznať vydýchnutý a vdýchnutý, akože rozdiel medzi vdýchnutým a vydýchnutým vzduchom a tak. Že niečo na štýl infračervenej kamery, hej, že tá ti tiež dovoluje vidieť niečo, čo si doteraz nevidel, tak teraz by si mohol ochutnávať niečo, čo si doteraz nedokázal ochutnávať, akože ďalší spôsob vnímania. Ale to si myslím, že to je na veľmi dlho a ďaleko. Čo ma zaujalo o mnoho viacej, bolo, že v úvode, kde sa len tak rozprávali vždy nejakým spôsobom uvádzajú, že teraz sa rozprávame o jedle a vnímaní chutí, tak spomenuli tam, že sumce majú celé telo pokryté chuťovými pohárikmi. Že zatiaľ, čo ľudia majú chuťové poháriky iba na jazyku, tak sumce ich majú po celom tele. To som vôbec netušil. Tak a sumcami to môžeme uzavrieť. Ktorý príbor tiež mení chuť? Keď som čítal tú tému v dokumente, som si hneď spomenul, ako ešte na základnej škole sme mali hliníkový príbor. Hej, aha. Môže byť. Tie lyžičky, vidličky. To bolo celkom cítiť, ne? Pri tom jedle, keď si dobre pamätám. Práve, no. Ja som si hneď povedal, že však ja predsa presne viem, ako elektrina mení chuť. Každý asi oblizoval 9V baterku. Práve. No, to znamená, že neviem, na čo japonskí výskumníci potrebujú špeciálne slamky, keď existujú 9V baterky, ale dostali za to cenu, tak niečo na tom asi bude. Asi nepoužívali 9V, ne? Lebo tá 9V baterka má špecifickú chuť. To je už celkom dosť na ten krátky kontakt. Neviem. To je kvôli, akože... Podľa mňa, keď tam dáš 1V, tak to chutí ináč, nie že 9. To si môžeš vyskúšať aj doma. Možno aj závisí, kde na jazyk si ho priložíš, že ktoré tie receptory to poštekli. A bude toho asi viac. Nápad na experiment. Aha. Koľko voltov ešte zvládneš? 220 doma neskúšajte určite. OK. Jo, a posledná vec, ktorú som si všimol, obaja výskumníci majú uvedené kontakty a maily na seba v štúdii a mail toho jedného vyzerá ako nick na AZ. Tam je reálne viac čísel ako písmen. Vôbec to nevyzerá profesionálne. No dobre, koniec. Dobre, a tým pádom sme sa dopracovali na záver tejto časti Pseudokastu. Ďalšia časť znova o týždeň. Nájsť nás môžete na www.pseudokast.sk, kde nájdete aj zdroje, o ktorých sme rozprávali. Písať nám môžete na kontakt @pseudokast.sk. Okrem toho sme na sociálnych sieťach, Facebooku, Twitteri a tak. YouTube a všetky možné podcastové agregáty. Ak nás chcete podporiť, zdieľajte, lajkujte, dávajte páčiky a podcastové recenzie a podobné veci. Ďakujeme, príďte nás pozdraviť na Discord. Čaute. Čau. Ahojte.